hlavný oltár v evanjelickom kostole Roštár. Súčasťou Gemerského kraja, prekrásneho kraja slovenského, je množstvo dediniek učupených so svojimi šperkami oltármi. Jeden z nich je aj tento roštársky oltár, ktorý sme v blízkej minulosti reštaurovali. Tento oltár bol zničený v tom zmysle, že roky zanechali svoje na ňom. V ťažkom období nemal sa kto o neho starať ako my reštaurátori, ale boli ľudia, ktorí ho obnovovali svojimi nátermi, mysleli si, že mu pomôžu, ale ironicky povedané aj mu pomohli, pretože keď bola vyššia vrstva polychromie, tak tá držala samotné drevo pokope, ktoré už bolo miestami obrátené v prach. V rámci tohto kostola a oltára roštárskeho bola zvláštnosť v tom, že v nejakom období odpílili bočnice oltára, my tomu hovoríme uši, a bolo treba zvoliť rekonštrukciu, pretože oltár, keď sa zreštauruje, musí dostať aj svoju pôvodnú podobu. A tá pôvodná podoba vyplýva z toho, že sme museli nájsť analógie, ktoré sa najviac hodia tomuto dorezaniu. Musím priznať, že v tomto mi pomohol môj kolega, magister Peter Pohanka, ktorý vytvoril návrhy, ktoré sú zdokumentované, a keďže prišla regionálna kunzistorička, sme vybrali najvhodnejší, aby ten celok doplňal, a mysli sme sa dostali do toho pôvodného rezbára, pretože nesmie byť cítiť, že je to novotvar. Samozrejme, vzniknuté absentujúce prvky sme odborne dorezali, vytvorili sme novú polychromiu, čiže tým pádom potom vznikol zreštaurovaný takýto oltár.